Jaroslávik, ktorý rozhoduje o tom, kto sa stane hviezdou, prišiel s nečakaným priznaním. Obávaný kat z talentovej show má vraj obrovskú slabinu. Takto poznáme Jara zo show Československo má talent. O to viac ma šokovalo jeho priznanie. Ja neviem spievať. Prosím? Naozaj neviem spievať, preto som porodca. Ja keby som vedel spievať, tak som spevák. Musím povedať, že som pozitívne prekvapený, ako ďaleko ťa pustili, Jakub. Vyskúšal si, aj tak nevieš. Ale tak zasa povedzme si úprimne, nejaké to hudobné vzdelanie Jaro má. No on sám je presvedčený, že spievať naozaj nevie. Ako vieš, že nevieš? No, takto. Také tri testy boli. Prvý test bolo, skúšal som spievať pred publikom a publikom povedalo, že spievam pekne, ale dlho. Ja som to zistil relatívne skoro, mi to povedali v 5. triede základnej školy na hudobnej výchove a povedali mi, ty už nespievaj nikdy. No, ale Habera ma nevyučoval, vieš, normálne, že ty už nespievaj. Ale hral som na klasické gitare, učil som sa akordeón, učil som sa na piano, ale spievať neviem. To však neznamená, že sympatický Jaro si nezaspieva. Práve naopak. Spievaš si aj ty, keď si čo viem sám? Ježiši, áno, aj v aute, aj spievam si, aj rap, aj všetko. A toto je môj starší syn ma po mňa, on si spieva tiež nevie. Nedalo mi a chcela som ho presvedčiť. Tak daj nejaký kúsok niečoho, poď. Ne. Skús. Ďakujem za rozhovor. Tak nezaspievaš, hej? Nie, ne, ani prosím. Erika Barkolová, televízia, joj.